Dobrý večer vám všem. Vítejte na dalším webináři, který se realizuje ve Facebookové skupině Fórum Zlatá minca v závorce o finančních produktech. Dnešní webinář máme se speciálním hostem. Jak vidíte, tak on vzadu za oknem má denní světlo. To je proto, protože se připojila z Kalifornie z USA. Jmenuje se Peter Machaj a je CFO Allianz Reinsurance America. Vítej. Dobrý večer, dobré ráno všetkým. Ahoj. Ahoj. Budeme mluvit o tom, jakých pojistných rizik se bojí lidé v Americe, případně co je na pojistkách v Americe jiné, nebo jaké jsou v oblasti pojištění do budoucna největší výzvy. Peter, ty na trhu v USA působíš relativně krátce, od května 2001. Co tě tak na úvod překvapilo? Čím je ten pojistný trh v USA jiný? Tak predovšetkým ďakujem za pozvanie. A som veľmi rád, že tu môžem byť a podeliť sa o moje zážitky. Áno, ako si povedal, na tom trhu som veľmi krátko. Samozrejme, ako všetko spojené s covidom, bol problém aj s vízami a dostať sa vôbec do Ameriky a pracovať tu na, takže to trvalo nekonečne dlho. Takže som tu na naozaj iba od jara 2021. Ja pôsobím vo firme, ktorá sa zaoberá zaistením a je to ešte špeciálna firma, ktorá sa zaoberá tzv. Run-off rizikami, takže vlastne ako keby starými portfóliami, ktoré primárni poisťovateľe nechceli manažovať. Takže v podstate ako keby nie som úplne priamo zainteresovaný v nejakom vývoji produktov alebo v nejakom tom primárnom poistení. Ale presto sa na tebe niečo nalepilo pravdepodobne. Áno. Ale ako každý, kto príde do nejakej krajiny, tak nejakú tú poistku akože musí uzavrieť. Samozrejme, mám tam kolegov, s ktorými dokonca som sa mohol aj stretnúť v poslednej dobe. A teda viem o tom, že ktoré rizika ich teda ako keby trápia najviac, alebo na čo sa teda oni najviac pozerajú. A nie je to veľké prekvapenie, keď poviem, že je to zdravotné poistenie. Zdravotné poistenie v Amerike je úplne super špeciálna téma, ktorá ovplyvňuje život každého jedného zamestnanca alebo aj nezamestnaného v Amerike, každého človeka. A zaujímavé na tom je to, že v podstate oni si každý rok nastavujú ten systém toho, ako sa to zdravotné, čo bude to zdravotné poistenie kryť, a to môže vážne mať dopad na to, aké bude kvalita ich života v tom nasledujúcom roku. No a potom samozrejme poistenia všetkého druhu. V Amerike sa dá poistiť úplne všetko. Takže, ale mám skôr taký ten pohľad toho zákazníka a potom ešte zo pár takých maličkých vecí som sa naozaj naučil aj o tom, že ako prebieha ten trh niekde za kulisy a ako to funguje, takže rád sa o to podelím. Co nejvíc straší lidi v USA, čeho sa nejvíc lidé bojí, když prídeme na téma finanční rizika, pojistná rizika? No tak samozrejme, bohužiaľ je toto zdravie. No. Ten systém naozaj není dokonalý toho zdravotného poistenia. Tu sa kľudne môže stať, že človek robí pre dobrú firmu, má super robotu a stále má spoluúčasť na zdravotnom poistení. A to trochu tak definuje vzťah aj Američanov zdravotnej starostlivosti, takže sa vám kľudne môže stať, že za ten rok máte spoluúčasť $5,000 napríklad, aj pri super perfektne nastavenej zmluve. A tých $5,000 zaplatíte za akú do tej výšky. A je to definované podľa výkonov, je to definované podľa časti toho poistenia. Takže toto je taká vec, ktorá ich naozaj trápi. A je úplne bežný rozhovor o tom, či mám krytie na okuliare, alebo nemám okuliare, alebo niečo podobné. To je taká bežná téma pri rozhovoru. A zeptám sa veľce laicky z pohľadu človeka na Slovensku, proč sa lidé proste nezmiení tú zdravotní poisťovnu? Nebo zdravotní poistku? Áno, môžu, samozrejme, že si môžu zmeniť. Väčšinou je to spojené nejak so zamestnávateľom, lebo tu funguje systém privátneho zdravotného poistenia. A niektoré tie subjekty nie sú ako keby ani poisťovné, takže vlastne tým pádom, ako to poisťovne je organizované tými zamestnávateľmi a majú nejakých sprostredkovateľov, je to veľmi ťažké akože zmeniť potom. Ako môžete si vybrať, čo chcete, raz za rok, takisto ako na Slovensku, si človek môže zmeniť poisťovňu, ale pravdepodobne dopadne takisto. A nebude mať úplne ideálne podmienky, alebo za to zaplatí toľko, že sa mu to naozaj neplatí. To je všetko, je otázka ceny, samozrejme. Nemusí mať spolúčasť, keď zaplatí primeranú cenu za to. Mm-hmm. A v Amerike primeraná cena musí byť naozaj vysoká. Mm-hmm.
Ty jsi zmínil, že se v Americe pojišťuje skoro všechno. Když jsme měli takový rozhovor k tomuto a připravovali jsme se, tak si hovořil, že například už jenom když si chceš půjčit například vrtačku nebo půjčit auto, tak už automaticky v ceně toho je pojištění a ty vlastně, aby si to, pokud to pojištění nechceš, tak musíš říct, že to chceš bez pojištění, ale standardem zřejmě je to všechno s pojištěním brát. Je to tak? No áno, má to svoje výhody a samozrejme, že Američania si poistujú tie isté veci, ako si poistujeme my na Slovensku, takže auta, domy, majetok, firmy si poistujú trochu špeciálne oblasti, k tomu sa môžeme vrátiť trošku neskôr, ale to, čo ma naozaj prekvapilo, bolo to, že som si šiel požičať niečo na vyčistenie odpadu, ktorý sa zapchal v dome a prvá vec, ktorú mi povedali, či chcem k tomu poistku, lebo tam už bola tam, stála pár dolárov a bol som veľmi šťastný, že som ju uzavrel, pretože som tú vec totálne zničil a stalo by ma to teda veľa peňazí, lebo som nevidel, kto to používa. A tým, že tým pádom, ako, že som mal tú poistku, tak keď som to vracal naspäť, tak sa nikto nič nepýtal. To je úplne úžasné, tu ako náhle má človek poistku na tú vec, ktorú si požičal, tak vôbec nikoho nezaujíma, v akom stave sa vrátila, hlavne, že sa vrátila, ako vrátiť sa musí. Ale je úplne jedno v akom stave. No a je to naozaj, ako si spomenul, je to naozaj úplne pri každej jednej operácii sa človek buď dozvie, že tam je zaúčtovaná poistka a tým pádom ako keby môže ju vrátiť, môže si vypýtať, že ju nechce a môže mať vlastnú poistku samozrejme. A v prípade napríklad poistenia aut z požičovní je to presne táto situácia, že Američania sú schopní použiť svoju vlastnú poistku na auto, na požičané auto. To krytie platí aj na požičané auta. Takže je to také akože flexibilné, je to ako keby spojené viac s vodičom ako s tým autom a dá sa to veľmi flexibilne miniť a majú na to veľmi, veľmi dobrý systém, ktorý funguje. Takže vlastne oni predajú tú poistku takým tým návštevníkom z Európy, tým turistom. Ale bohužiaľ im to nevysvetlia poriadne. A to je ten problém trošku, lebo nevysvetľujem výhody toho, ako to funguje. A tá poistka je naozaj veľmi komfortná a ušetrí vám kopec času a problémov, keď budete vracať auto. Ale nejakým spôsobom si Američania myslia, že to všetci vedia, takže to nikomu nevysvetlia, keď sa to predáva. Tak je to také zvláštne trošku pri tom. Mají ten systém zabehnutý už delší dobu. No, a neobažujú, že by niekto přemýšľal inak. No presne tak, lebo však je to v Amerike, tak všetci vedia, ako to funguje. Je potom v Americe problém u niektorých poistek, že třeba by existovaly pojistky nebo ještě přežívaly pojistky z minulosti, které jsou takové něčím bizarní, že například dnes by to už nikdo nepojistil? No samozřejmě, jako tu na se dají naozaj žalové věci do minulosti a v současnosti existují takzvané, to se volá revival, je to jako keby otvorenie tej premlčacej doby, ktorá bola predtým na trhu a týka sa to napríklad predovšetkým sexuálneho obťažovania. A podobných rizík. A to sú veci, ktoré už teraz by nikto v živote nepoistil, pokiaľ má aspoň trochu rozumného aktuára vo firme zamestnaného. Takže napríklad sexuálne obťažovanie a násilie, to je vec, ktorá sa už nedá poistiť, ale stále je predmetom likvidácie a stále sa objavujú nové a nové prípady, ktoré sa hlásia a poistenie plnia. Potom je to napríklad používanie azbestu, alebo rôzne environmentálne záťaže, ktoré kedysi dávno sa poisťovali veľmi štedro a teraz v podstate úplne vymizli z tej ponuky poisťovní, lebo to naozaj nemá žiadny zmysel z obchodného hľadiska. Má Amerika specifikum v tom, že má nejaké oblasti, kde třeba věci, které by si člověk běžně pojistil na Slovensku, tak v některých regionech Ameriky mu vůbec nemusí pojistit z důvodu toho, že v Americe jsou určitá environmentální rizika častější než u nás? Áno, to je veľmi dobrý, veľmi bod, je to veľmi citlivá téma tu na, a hlavne v Kalifornii. Teraz som sa vrátil, nedávno som bol na lyžovačke s rodinou a prechádzali sme cez nádherné pohorie a každú hodinu sme videli obrovské kusy zhorenej zeme, zhorené lesy, zhorené domy, trčiace komíny uprostred lesa. A samozrejme, že pre poisťovaka je celkom zaujímavé vidieť presne to, že aká je tá náhoda nevypočítavá. Takže máme tri komíny za sebou a potom je tam jedna chata, ktorá prežila, nikto nevie prečo, medzi stromami.
teoreticky ten čtvrtý si to už poistiť nemusel, ale faktom je, že to riziko je obrovské. A čo sa týka napríklad tých požiarov lesných v Kalifornii, tak sú oblasti, kde je veľmi veľká pravdepodobnosť, že tá oblasť zhorí a zhorí aj s tými domami, ktoré tam sú. Tie mesta sú budované priamo v lesoch. Mnohokrát to mesto ani skoro nevidno, lebo medzi tým sú všade lesy. A problém je v tom, že ten les, ako rástol tie tisícky rokov, tak on je na ten požiar prispôsobený. Tie stromy to prežijú, ale tie domy nie. Takže to zvyšuje neprimerane riziko samozrejme pre poisťovne a je veľmi ťažké poistiť dom v niektorých oblastiach proti požiaru. To isté sa týka napríklad zemetrasení alebo hurikánov v niektorých oblastiach. Takže mnohokrát sa stáva to, že štát preberá tú úlohu krytia toho rizika a sú vytvorené všelijaké štátne schémy, ale aj tak to bude príliš drahé na to, aby sa to mnohým ľuďom vôbec oplatilo. Mm-hmm. Mám na tebe jednu prosbu. Ty jak máš ten stres, ano, ti to, jak se ti to něčeho, jakmile se ti to něčeho dotkne, tak to tam chrastí, tedy já to slyším ve sluchátkách. Možná nejlépe držet to v ruce, aby se to ničeho nedotýkalo. No, zkusíme to takto. Ano, teď se to ničeho nedotýká, super. A to by mě zajímalo, ten stát vlastně vytváří pojistné produkty, které si lidé mohou koupit potom, ale kvázi jsou to drahé produkty. Áno, musí si potom požiadať o poistenie z toho štátneho fondu. Niekedy to je spojené s komerčným poistením, že komerčná poistenie ako keby ponúkne ten produkt štátu, alebo má povinnosť ponúknuť, alebo oznámiť klientom, že môžu dostať aj krytie z toho štátu. Mm-hmm. Ale ten systém tiež funguje na tom, že nemôže byť bezodný a tým pádom naozaj v niektorých oblastiach tie poistky sú za bežný dom sa pohybujú akože v radoch a môže byť tisíckach alebo 10 000 dolárov ročne. Takže niekedy to vychádzalo, myslím, že poslednú reportáž, čo som videl na túto tému, bola taká, že za 4 roky by si ten majiteľ mohol ten dom postaviť znovu. Mm-hmm. Za to, čo zaplatí, za to poistenie. Ale to približne vychádzalo, že aká je pravdepodobnosť, že ten dom zhorí. OK. Sú na Americe nejaká poistenie, ktorá na Slovensku neznáme? No, to je veľmi ťažké povedať takto, lebo ja popravde ja som ani na Slovensku nebol veľký produktový expert, takže ani neviem, akým smerom sa úplne pohol ten trh cez ten COVID. A popravde, akože, samozrejme, že tu nás sa dá poistiť veľa vecí, ako napríklad, keď som si naposledy bukoval ski pass, tak tam bolo, dalo sa poistiť to, že bude zlé počasie a nebude sa dať lyžovať. Dalo sa poistiť, že nebude dobrý zážitok z dovolenky, ale viem, že tieto veci sa už vyvíjali aj na Slovensku dávnejšie. Takže nebude dobrý zážitok z dovolenky, to jak potom poisťovna definuje? Nebo no, tak to môže byť teda naozaj náročná operácia. A áno, a presne preto som si ani také krytie nekúpil, lebo som vôbec nevedel, ako to dopadne, keby som mal k tomu prísť, ale bolo to každopádne je to ponúkané. Ponúka sa veľa krytí, ktoré sú dočasné, dá sa veľa vecí zrušiť, napríklad poistenie auta trvá iba pol roka a po pol roku treba resetovať poistku, ako keby nastaví sa nová cena, môžem zmeniť poisťovateľa, môžem ho zmeniť dokonca aj počas doby poistenia, ten druhý poisťovateľ to vyplatí, čo ak tam niečo chýbalo. Je veľa vecí, ktoré sú nastavené flexibilné, ale to tu treba povedať, že je to aj kvôli tomu, že v Amerike tie poisťovne majú dosilné postavenie voči tým klientom. A takže tá pôročná, napríklad poistná doba na auto, ochraňuje viacej poisťovňu ako toho klienta. To není o tom, že som voľnejší na to, že zmením tú poisťovňu, ale tá poisťovňa mi vypovie zmluvu a už sa samom nebude baviť. A medzi tým to dá ešte do nejakého registra a ani sa možno ďalšie poistenia samom nebude baviť. A jaký má smysl, že tá lhuta na poistenie auta je jenom pol roku? No keď zistia, že nie som dobrý vodič, alebo spôsobujem škody, tak mi to proste vypovedajú tú zmluvu a nebudú to riešiť. Okay. A nezostanem klient, s ktorým nevedie, čo spraviť. Takže je to... Ja osobne si myslím, že tá flexibilita samozrejme dobrá je aj pre tých klientov a špeciálne ako v štáte Kalifornia sa tu nakladie na to veľký dôraz, aby to postavenie sa zlepšilo toho klienta voči poisťovniam. Ale... ten trh je výrazne kompetitívny, ako tam naozaj tá súťaž je obrovská na tom trhu, tu sa súťaží fakt o doláre na to krytie toho auta.
Je to veľmi silné a v podstate aj v televízii sú reklamy na poisťovne, a potom ešte na právnikov, ktorí bojujú proti poisťovňom. OK. Sú poistky v Americe dražší než poistky na Slovensku? No, tvoj pocit? Áno, ako, to je jasné. Keď ju musím platiť tú poistku na auto a viem, čo kryje, tak áno, mám taký pocit, že je fakt drahá. A na druhej strane, keď sa pozriem na to, ako vyzerajú plnenia v Amerike pri poistných udalostiach, tak to plnenie je naozaj veľké. Mm-hmm. Tam sa môže kľudne stať, že pri bežnej dopravnej nehode to plnenie bude v miliónových čiastkách, môže byť aj 10 miliónov. Hlavne pokiaľ sa tá nehoda skončí nejakým ublížením na zdraví, ktoré má nejaké trvalé následky. A to je naozaj veľký problém. Jednak je to zdravotníctvo, ktoré sa musí starať od toho poškodeného, tie náklady na to zdravotné, plnenie sú mnoho vyššie, čo je logické. A jednak samozrejme, že aj ten spôsob, akým rozhodujú tie súdy v Amerike, je viac prospech tých klientov. Takže tá záťaž na tie poisťovne je naozaj veľká. Takže oni vedia, že to riziko nastane a že to riziko je naozaj veľké. A z tohto pohľadu to až také drahé není, ale naozaj to stojí veľa peňazí. Niekedy. Mm-hmm. Sú poistky, je uzavření pojištění v Americe, obsahuje to více papírování než na Slovensku nebo méně? No, tak ja som uzatváral dve poistky a žiadny papier som nikomu nedal. Ja som poisťoval vlastne prenájom domu a poisťoval som auto. Jedno sa robilo telefonicky, lebo sme potrebovali spojiť tú poistku z toho domu na to auto. Takže sa to muselo robiť telefonicky. A tú prvú som robil úplne online, takže ako uzatvorenie poistenia aj likvidácia škody je tu naozaj vysoko automatizovaná a je to vysoko, robí sa to väčšinou mailom digitálne. Pokiaľ teda nenastane nejaká udalosť, kde poisťovňa má pocit, že potrebuje poslať nejakého experta, aby sa na to pozrel. Tak tam samozrejme, že ten, ale tá komunikácia prebieha zásadne tu na elektronicky a ani si nepamätám, že by mi niekto spomínal, že nejaký papier mu od niekoho prišiel. Okrem teda súdnej výzvy, tie chodia poštou. Potom, keď už je zle. Ale, okay. Ale áno, uzavrieť zmluvu a v podstate aj zlikvidovať poistnú udalosť je po Amerike vyslovene digitálna záležitosť. Mm-hmm. Je potom někde, ty jsi zmiňoval, že následně, ale třeba pojišťovny mají problém, že musí nahlašovat ty pojistné události, ale to už je zase specifický to je problém. Áno, to je druhá vec je, že tí regulátori nie sú, takže takto. Keď som prišiel do Spojených štátov amerických, tak som si myslel, že je to v podstate jeden štát, ktorý funguje s jednou reguláciou a tá zastrešuje všetko. No. Tak to bola veľká chyba. Každý štát, tu mám vlastne, to sa volá Department of Insurance, alebo oddelenie pre poistenie a tomu treba reportovať ročne, štvrťročne, závisí od toho, že kde má, podľa toho, že aký biznis teda robí tá poisťovňa. No a každý jeden štát má iné pravidlá. Takže sa kľudne môže stať, že vyplníme väčšinu hlásení digitálne, potom niečo vyplníme digitálnym podpisom v Acrobat Readeri, potom potrebujeme normálny digitálny podpis od DocuSign, potom potrebujeme, ale to tak volajú tu naše vec signature, čo je skutočný podpis a ten stačí naskenovať, alebo potom ho musíme poslať a ešte vrchol je toho, keď niekto si vypýta notárske overenie a pečať. Tak to je akože najväčší level. A keďže my máme licenciu vo všetkých štátoch na to, aby sme vykonali svoju činnosť, tak to naozaj nahlasujeme 50 plus regulátorom a každému skoro iným spôsobom, na inom formulári a podobne. Ale to je taká vec, ktorú klient nevidí. To je proste technická záležitosť poisťovny a s tým proste musia rátať. Ja mám také technickú záležitosť. Nebolo by to lepší, kdyby si byl bez tých sluchátek? No. Kdyby si úplne vyndal, skúsme. No, skúsim počkať. No, teraz ma počuješ? Áno, áno.
Slyším tě sice maličko jinak, ale je to no, bez toho rušivého elementu. Protože já vůbec nevím, jak to prepnout na hlas. Teraz je to lepší? Ano, ty mě neslyšíš? Ano, teraz je to lepší. Výborně, no. Super. Tak potom zkusme pokračovat takto. OK. Možná, tak že to bude čistší. OK. Ty jsi taky vyslovil v jednom rozhovoru ještě minulý rok, že Američané mají podnikání v DNA. Projevuje se to nějak na trhu pojištění? Ta podnikavost? Já si myslím, že hej, lebo tu je presne vidno to, ako sa ako keby v okamihu oni dokážu identifikovať, že to je v podstate príležitosť. Je to riziko, nejaká situácia, je to výzva, ale oni v tom vidia vždy akože nejakú príležitosť. A to bolo dobre vidno a presne ako nastal COVID a celá tá pandémia nešťastná nastala, tak v tom momente si viem predstaviť, že začali tí producenti v momente rozmýšľať o produktoch, ktoré budú presne zamerané na toto. V podstate ten trh sa samozrejme dostal pod tlak hlavne v roku 2020, ale v roku 2021 už napríklad cestovné poistenie prudko rastlo a to aj vďaka tomu, že sa podarilo vytvoriť produkty, ktoré boli presne zamerané na tú COVID situáciu a tie teraz ťahajú ten trh. Teraz v podstate neexistuje nikto, kto si kúpi nejaký drahší výlet, aby nemal poistenie. Čo je teda situácia, ktorá predtým nebola až taká výrazná v minulosti a paradoxne toto nakoniec tomu cestovnému poisteniu napríklad pomohlo. Ale je to aj o tom, ako oni ako keby preberajú zodpovednosť za riešenie úloh vo firme. Takže keď máme nejaký problém a potrebujeme ho vyriešiť, tak to je vidno, že oni si to berú ako vlastný osobnú úlohu a ako keby sa správajú k tomu, ako keby to bola ich vlastná firma. Mm-hmm. A to naozaj cítiť. Akože je to veľmi príjemné ako takýmto spôsobom pracovať s tými ľuďmi, ktorí naozaj to berú takýmto spôsobom. A není to úplne odlišné od toho, čo som zažíval v poisťovníctve na Slovensku a není to až tak odlišné ani od toho, čo som videl v Nemecku, len ako keby oni rýchlejšie skočia na to, že poďme to spraviť. A to sa sú rýchleji náchylní ke zmene. K výzve. Áno aj. Takové to americké just do it. No, presne tak, akože, ale však nejak to spravíme určite, takže akože určite to ide a nie je tam taký ten okamih toho, že no, budeme sa musieť stretnúť znova o týždeň a porozmýšľať medzi tým, že ako to spraviť, ale aj to skôr o tom, že tak poďme, dobre, tak o týždeň to bude hotové. Mm-hmm. No, ako je tam taký ten trochu rozdiel, ale toto je vec, ktorá sa naozaj mení rýchlo všade, ale vravím, no, Tuná boli naozaj, majú silný drive na ten výsledok, akože Tuná. To je proste vidno, že to tak funguje. Mm-hmm. Zasáhl v Americe trh pojistný nejakým spôsobem COVID? Ty už si nieco nastínil, ale zeptám sa ešte takto konkrétne. No jasné, akože ten trh samozrejme dostal priamu ranu z toho, čo ten COVID spôsobil, ako bola znížená mobilita a nezáujem o cestovanie napríklad autami, potom nezáujem o cestovanie všeobecne. Boli tam veľké plnenia aj zo zodpovedností a niektorých takých tých ako business interruption vecí, ktoré boli ale naozaj obmedzené a v porovnaní s akoukoľvek prírodnou katastrofou iného typu boli naozaj malé alebo relatívne nízke. Ten trh sa dostal pod tlak, dokonca v niektorých štátoch regulátori spolupracovali s poisteniami na to, ako vrátiť klientom poistné, za poistenie aut, čo bola teda akože dosť zásadná vec. A naozaj tie poistenie sa museli podeliť ako keby o ten zvýšený profit so svojimi klientami. Ale ukázalo sa, že to tiež môže byť príležitosť, takže tým pádom kopec, tá digitalizácia samozrejme urýchlila, to bolo vidno aj na Slovensku. I na Slovensku, áno. A tu na to proste iba v tom vlaku, ktorý už šiel nejakou rýchlosťou, tak to iba zvýšilo rýchlosť a naozaj tu na kopec vecí, ktoré sú digitalizované teraz asi pravdepodobne lepšie ako predtým.
a poisťujú sa tu na online veci, ktoré predtým si možno tiež oni nevedeli predstaviť, že sa poistia, alebo nejaké špeciality. Takže nakoniec sa ukázalo, že to bude mať, že to môže mať aj pozitívny dopad, samozrejme, lebo tie firmy naozaj boli prinútené pracovať iným spôsobom. Nechcem povedať, že to muselo zmeniť spôsob, akým sú tie firmy riadené teraz, pretože napríklad my sme veľmi malá firma, máme aj 140 zamestnancov, ale sme rozprestranení po celých štátoch. Takže my sme zvyknutí na to, že pracujeme cez videokonferencie. Takže pre nás napríklad COVID nebola žiadna akože veľká zmena. Akurát, že ten zbytok toho trhu samozrejme tak nefungoval, lebo sú to mnoho väčšie firmy a tu na v poistenici zamestnaných skoro 3 milióny ľudí, aspoň v roku 2020 bolo zamestnaných 3 milióny ľudí. Takže tí určite museli hľadať nejaké nové spôsoby komunikácie a v skutočnosti to neviem, no podľa toho, čo som čítal, tak zamestnanci sú radi, že môžu pracovať z domu. Dochádzať tu na do práce je katastrofa. A ty si zmínil už několikrát v našem rozhovoru pojištění zodpovědnosti. Je tady to pojištění zodpovědnosti v Americe rozvinutější než na Slovensku? Využívá se šířej častěji? Určitě ano. To víme, samozřejmě, že v našich končinách se najviac dopočujeme o takých tých situáciách, jako někdo se pošmykol někde v nějakom fast foode a potom pýtal od něho milióny odškodného. To sú také akože bežné veci, ktoré sú bulvárneho typu, ale je pravda, že tá zodpovednosť tu na sebe je veľmi, veľmi seriózne. Tie firmy vedia, že sú zodpovedné za to, čo robia. A vedia, že potrebujú mať na to poistku. Vedia, že to nie je také jednoduché aj dostať to poistné plnenie v podstate, keď si nesplnili svoje povinnosti. A je kopec príkladov toho, ako keby ten trh tlačí naspäť na tie firmy, aj na tie poisťovne, ako upraviť tie krytia, aby boli správne a aby vyhovovali všetkým. A hlavne, tu nás sa ukazuje taký fenomén, sa to volá spoločenská inflácia. A spoločenská inflácia je veľmi zaujímavá vec, ktorá súvisí s tým, ako funguje súdny systém v Amerike. Takže pokiaľ máme nejakú porotu na prvostupňovom súde, ktorá bude rozhodovať o nejakej škode, tak s veľkou pravdepodobnosťou schvália neprimerané vysoké poistné plnenie. Iba z toho dôvodu, že sú to ľudské bytosti a sympatizujú s tým človekom, ktorý je na druhej strane. To je tá spoločenská inflácia, áno? Tak to by si definoval. Áno, a to ako prekvapujúco by si človek povedal, že však dobre, tak potom je tam ďalší stupeň a ten ďalší stupeň to potom trochu zreálni, aby sme sa dostali na nejakú reálnu hodnotu toho poistného plnenia, lebo všetci vieme, že keď sa niekto pošmykne v tom fast foode, tak pravdepodobne to nestojí milióny. Ale reálne, pokiaľ sa nemýlim, tak to malo viac ako 10% dopad na cenu poistenia zodpovednosti za posledných 10 rokov. To znamená, že reálne, že ten tie podražilo. A áno, presne tak. To znamená, že ceny poistného sa museli zvýšiť kvôli tomu, lebo tie poistné plnenia sa zvyšujú. A samozrejme, že predávať stratové poistenie sa nedá dlhodobo a nie je to ani cieľom žiadneho regulátora, aby niekto tu napredával poistenie, ktoré je stratové. Mm-hmm. To znamená, že tá zodpovednosť naozaj je dôležitá a tie škody sú tu na obrovské, môžu byť. A nebavíme sa o takej tej zodpovednosti za to pošmyknutie, ale sú iné veci, ako boli tie environmentálne škody, alebo azbest, kde sa bavíme v miliardách, to sú multimiliardové. Zmiňuješ po druhé azbest, řekni k tomu azbestu nieco víc, vlastne aké škody z toho v Americe sú. Môžeš popovídať krátce? No tak to je veľmi dobrá téma, takže v Amerike naša spoločnosť sa venuje práve likvidácii takýchto špeciálnych škôd, takže my pracujeme s ľuďmi, ktorí my máme na starosti škody, ktoré nastali pred rokom 2003 a zaoberáme sa ich likvidáciou a tam ešte z 80. rokov je veľa ako keby azbestových škôd. Azbestové škody sa môžu hlásiť kedykoľvek stále, pretože tí ľudia môžu mať tie následky toho, že boli vystavení azbestu aj v súčasnosti, takže stále sa tie škody hlásia. Sú stále živé prípady.
a bavíme sa o v podstate o rakovine plúc a ďalších komplikáciách plúcneho typu, ktorých liečenie znamená vždycky, ak nie pár 100 000 alebo miliónov, tak ak nie pár miliónov, tak aspoň pár 100 000 dolárov hodnoty, takže sú to naozaj veľké škody. Zaujímavé je, že väčšina tých firiem, ktoré vyrábala azbest, už dávno skrachovala. Všetky sú v tzv. Ochranných likvidačných fondoch. A potom sú tam ale firmy, ktoré tie produkty inštalovali a ich zamestnanci mohli byť vystavení tomu azbestu. Potom sú tam klienti, ktorí to mohli používať a tak ďalej. Takže sú tam nejaké viac stupňov toho, že kto vlastne je zodpovedný za tie škody. A to je rozdelené, no a v podstate ten stupeň 1, to sú tí pôvodní výrobcovia azbestu. Takže tí sú už úplne mimo, lebo tí už... Azbest sa používal na přistavbách domu, třeba na střechy, nebo... Azbest sa používal všade. To sa používalo ako izolácia pri domoch, používalo sa to pri pumpách, v pumpách sa ako keby v rámci toho motoru, tam bolo použité napríklad azbest ako obklad, bolo to použité v maskách, ktoré sa používali v baniach, boli použité azbestové vložky, ktoré ochraňovali tých zamestnancov pred tým, aby ten prach šiel ku ním. To použitie azbestu bolo naozaj široké, ale v 80. rokoch samozrejme to skončilo. A na Slovensku sa tolik nepoužíval? Nebo proste to neřešíme? Ja si myslím, že sa používal, ale neviem, ako by sme šli žalovať komunistický štát za to, že sme boli vystavení azbestu. Neviem si to predstaviť úplne, ako by to fungovalo. Áno, není tam kontinuita, tak neexistovalo na to poistenie v tej dobe. No, to je otázka, ale to by som nerad rozoberal asi. To nie som úplne expert, ale áno, no, tu na tých prípadov je veľa. A v podstate akože každý vie, že keď A je to tak trochu spôsobené aj tým systémom, ako to tu nafunguje s tým celým tým právnym zázemím a s tými právnikmi, ktoré po tých poisťovniach ako keby idú v úvodzovkách. A tu je reklama, ktorá beží v telke, na to máte problémy, vyzerá to ako, že to bolo z azbestu, mali ste, hoci kedy v minulosti sa stretli s azbestom, zavolajte nám, budeme pýtať peniaze za vás. Ale je pravda, že tí ľudia majú naozaj vážne následky, akože to není úplne vymyslená vec. A naozaj to liečenie stojí neuveriteľné peniaze. Mm-hmm. A když se bavíme ešte zpátky k té zodpovědnosti a člověk třeba v Americe přemýšlí, že pojištění zodpovědnosti, tak to si potom jako člověk vybíráš, anebo to ti řeší zaměstnavatel? No, závisí od toho, že čo sa kryje, ale je tu na také jedno poistné odvetvie, s ktorým sme sa až tak úplne na Slovensku nebolo až také veľké a tu je naozaj relatívne významné, a to je odškodnenie škôd spôsobených zamestnancom pri výkone povolania. Mm-hmm. Zvolal workers' compensation. A toto poistenie kryje zamestnancov, ktorí vykonávajú prácu pre toho zamestnávateľa. No a môže byť čokoľvek, ako môže to byť doručovateľ pizze, ktorého niekto zrazil na križovatke a samozrejme, že nemá poistku na to, on vlastnú osobnú, ktorá by ho kryla, ale tým, že bol vo výkone zamestnania, tak v podstate ten zamestnávateľ preberá tú zodpovednosť a musí kryť tú škodu, ktorá bola spôsobená. Mali sme prípad človeka, ktorý presne takto sa ocitol obeťou, bol poškodený v takejto dopravnej nehode a ak sa nemýlim, tak to stálo asi 5 miliónov dolárov, iba to, aby ho udržali pri živote. Lebo už v tom najlepšom stave teda nebol, ale celé to zdravotníctve, lekárske ošetrenie, ktoré okolo toho bolo, stálo za jeho život od tej nehody asi 5 miliónov dolárov. Takže to vôbec není jednoduchá záležitosť a typujem, že taká, keď niekto vyrába pizzu, väčšie pizzu tu na, tak asi nemá uložených na boku 5 miliónov dolárov na to, aby pokryl škodu takéhoto typu. Takže toto je veľká téma. A každý štát to má regulované, každý štát trošku ináč to má regulované. A
že štáty ako napríklad Kalifornia majú veľmi veľký dôraz na to, ako, čo treba kryť z toho poistenia, ako treba pristupovať ku všetkému, čo sa stane v rámci zamestnania. Je to veľká téma a môže to byť úplne pre nás úsmevná záležitosť, ako napríklad bolesť krku a ukrešenej chrbtice. To môže byť naozaj vec, ktorú okamžite zamestnávateľ bude plniť. Takže úplne ľahko sa vám tu nás naozaj dostanete veľmi, veľmi jednoducho k ergonomickým pomôckam v zamestnaní, pretože tým zamestnávateľ demonstruje, že naozaj sa o vás stará. Keď mám problém so stolom, tak si vypýtam nový. Alebo so stolom. OK. Je nieco, co môžeme Američanom závidieť? No ja si osobne myslím, že môžeme naozaj závidieť to, ako rýchlo tu narozujú súdy. Ja si pamätám na prvom stretnutí, keď sme sa bavili o likvidácii zodpovednostných škôd a boli tam sa, máme také stretnutie, kde sa predávajú veľké škody a proste som sa spýtal, no, bol tam nejaký prípad a tak som si tak porovnal so Slovenskom, povedal som, tak to bude trvať tak 15 rokov a môžem, nie, to sa po 6 mesiacov toho rozhodnú, to bude hotové. Akorát, že to bude, že možno tam bude ešte nejaké odvolania tak, možno to trvá ešte rok alebo dva, ale to v žiadnom prípade bude trvať 15 rokov, alebo 20, alebo máme kopec prípadov, ktoré sa vlečú 10 ročia. Takže to je taká vec, ktorá tu na funguje mnoho rýchlejšie, to je jednoznačne áno. Oni by nám třeba zase mohli závidět náš systém zdravotního pojištění. Určitě ano. To keby o tom počuli, tak se možno všetci odstěhují na Slovensko. A budeme mít, naše slovenská reprezentace v ledním hokeji bude mít hned zásobu nových dalších kvalitních hráčů. Ano, kolko veľa hráčov z NHL budeme? No, ano. Je to naozaj problém na to zdravotné pojištění, ale no. Je ještě něco, co by oni nám mohli závidět? No, to je ťažké porovnávať. Američania, ja mám taký pocit, že nezavidia až tak veľa vecí ostatným ľuďom. Oni sú spokojní. Oni sú více individualisti než my. To sú jednoznačné. A ako tí ľudia, ktorí, tak poviem, není čemu akože zase až tak toto tak porovnávať, lebo naozaj tá krajina je obrovská, takže oni to majú všetko. Takže len keď chcú, tak sa presunú niekde, kde to funguje ináč. Teraz je to už aj viac flexibilné. Nemusia bývať v tých mestách už teraz, môžu bývať niekde inde, nemusia dochádzať do roboty. Je ťažko povedať, čo by nám mohli závidieť. Ja myslím, okay, že to je tak. Myslím, že to je tak celkom vyrovnané. Je kopec krásnych vecí v Amerike a super vecí krásnych na Slovensku, v Čechách, v Európe, ktoré nám tu nachýbajú, samozrejme. Jedna vec je veľmi, veľmi zaujímavá. Tu na keď človek príde do obchodu, tak vôbec netuší, aký bude mať účet na kase. A napísané je, že ja neviem, že chleba stojí $5 a na kase mu povedia 6,50. Lebo tu nás sa uvádzajú maloobchodné ceny bez dane, ktorú všetci vedia, okrem tých, čo nie sú z Ameriky. No a tým pádom ako je to taká vždy taká otázka, koľko bude účet na konci, keď to donesiem k tej pokladni. Zajímavé. Myslím, že tá celá tá ochrana spotrebiteľa, na ktorú sme všetci tak nejakým spôsobom trošku ako nahnevaní v Európe, ktorá je strašne silná, tak to by nám asi tu nám mohli závidieť, lebo nemyslím si, že tí spotrebitelia majú rovnaké postavenie ako máme v Európe. OK, pojďme k tomu, ty pracuješ v zajišťovně. A to je něco, co když uslyší třeba lehce ekonomicky vzdělaný člověk u nás, tak nebude si jist, co to vlastně zajišťovna je. Můžeš to stručně říct, co zajišťovny dělají? No tak zjednodušeně zajišťovně pojistňují. To znamená, že neuzatvárame zmluvy ako poisťovňa s každým individuálnym klientom, ale zoberieme nejakú skupinu rizika, ktorú, alebo oblasť rizika, ktorú tá poisťovňa už nechce poisťovať, alebo nechce mať, ako sa hovorí, na vlastnej knihe. Tak v tom prípade tú časť toho rizika môže prebrať iný subjekt, ktorý je tiež poisťovňa, ale proste má vzťah, nemá vzťah s tými klientami, ale má vzťah s tou poisťovňou. Mm.
Ten poisťovateľ má mnoho motivácií, prečo to spraviť. A asi najdôležitejšia motivácia, ktorá hýbe všetkým na trhu, je efektívnosť využívania kapitálu. A ide presne o ten istý princíp, ako keď my si poisťujeme akékoľvek iné riziko. Pokiaľ tá poisťovňa vidí, že musí kryť škody do nejakej výšky, ale od nejakej úrovne tie škody už sú málo pravdepodobné, že vzniknú. Ja neviem napríklad, že nejaká poisťovňa bude mať škody zo záplav väčšie ako 10 miliónov eur z jednej udalosti, tak si povie, že všetko na tých 10 miliónov eur by bolo dobré, keby kryl niekto iný a je ochotná sa rozdeliť o to poistné, ktoré si dohodla so svojimi klientami. Vytáhla zo svojich klientov, áno. Asi nebudú sa úplne šťastný produktácii, no dobre. Takže dostala ich od svojich klientov a podeli sa o to so zaisťovňou. A tá zaisťovňa pokrie tú vyššiu časť toho rizika, ktorá ale má samozrejme nižšiu pravdepodobnosť na statie. Ale je to úplne ten istý princíp ako poistenie. To je asi taký najjednoduchší príklad toho, že ako to funguje. To riziko môže prejsť na tú zaisťovňu, nemusí, je to celkom komplexný systém. A popravde ani pre poisťovacích ľudí, ktorí boli poistení svoj dlhodobú zaisťovníctvo, nebolo úplne jasné, ako funguje. Až dovtedy, kým v 80. a 90. rokoch nenastali veľké problémy na americkom trhu zaistenia. A v tom momente zrazu všetci zistili, čo je zaistenie, pretože s tým bol problém. Jaké to boli problémy? No, poisťovne upozatvárali zmluvy, ktoré nemali krytie v podstate. Okay. No, došlo k tomu, že sa zistilo, že nemajú dostatočný kapitál na to, aby pokryli všetky tie škody, mali pouzatvárané zaisťovacie zmluvy s ďalšími poisťovňami, ktoré tiež na to nemali dostatočný kapitál vytvorený. A to vytvorilo ako keby taký kolobek toho, že jednak to riešil Senát a nakoniec to riešili aj regulátori a aj sa zmenili podmienky toho, ako sa vlastne koľko kapitálu potrebujú tie poisťovne mať. Čo nakoniec úplne sa ukončilo po veľkej kríze 2008-2009, kde vlastne celkom prekopal systém, ako koľko kapitálu musia držať americké poisťovne. No ale to ten efektívne využívaný kapitálu nemusí byť jediná vec, pre ktorú poisťovňa ako keby siahne po službách zaistenia. Môže to byť napríklad to, že už nechce sa venovať nejakej časti portfólia, alebo nedokáže sa tomu venovať, lebo nemá dosť expertov, alebo si myslí, že ten kapitál môže využiť na niečo iné, na nové produkty a nie na to, aby manažovala staré portfólia. A niekedy prerobiť to staré portfólio je o mnoho náročnejšie, ako keby odovzdať správu toho portfólia niekomu inému. Takže to zaistenstvo je naozaj, má širokú škálu použitia. Říkáš odevzdání vlastně z toho starého portfolia, že nemají dostatek expertů a tak dál. Jak se dá na tom vydělat, když nějaká pojišťovna má staré portfolio a chce se ho zbavit, asi ho prodá, ale jak na tom potom někdo dokáže vydělat, protože tak jako tak vlastně tam nastanou pojistná plnění, je třeba je proplatit? No, tak to je taky opačný. Tak lidsky vysvětlit. No, to zaistenie je vždy zrkadlové voči tomu poisteniu, tak to je taký trochu problém, takže vlastne ona ho nepredá, ona zaplatí za to, že niekto prevezme tie škody. Okay. Takže povedzme, že poisťovňa si vypočíta, že na tom poistnom kmeni, ktorý má odhadované škody 120 miliónov dolárov a povie si, že dobre, no nechcem tieto škody riešiť, tak skúsim ich ponúknuť niekomu inému. A my sa na to pozrieme a možno máme lepších expertov na to, na riešenie tých poistných udalostí a možno dokážeme tie poistné plnenia optimalizovať a možno to bude iba 100, v našom pohľade to bude iba 100 miliónové portfólio. Takže máme 20 miliónov na to, aby sme dokázali spraviť ponuku pre tú poisťovňu. Plus vždy sa tam ráta s tým, že nám oni dajú peniaze, tak my samozrejme máme z toho investičný výnos, ktorý samozrejme, ale bohužiaľ v súčasnosti je relatívne nízky. A to sa všetko zaráta do ceny toho presunu toho portfólia.
Potom sa tam ešte stanoví limit, ktorý je ako maximálny možný, aby bol ten zaisťovateľ chránený. Niekedy to býva aj bez limitu, závisí to vyslovene od toho, aké portfólio, aké sú zmluvy, ktoré boli dohodnuté s klientami. No, takže v podstate ide o to, že dokážeme využiť expertizu vlastných ľudí na to, aby sme lepšie manažovali to portfólio tých škôd. A tým pádom ako keby vieme dostať z toho viacej, ako si ten pôvodný poisťovateľ myslel z toho portfólia. Dělají toto i poisťovne na Slovensku? Nebo je náš trh príliš malý? No, na to, aby taká transakcia mohla prebehnúť, tak potrebujeme nejakú masu nejakého portfólia. Musí to mať nejaký ekonomický zmysel. Väčšina tých veľkých zaisťovacích domov je zo západnej Európy a USA, z Ázie a podobne, kde už tá, ako keby ten element toho, že idem vykonávať nejakú pridanú hodnotu, je trošku otázny, lebo jednak Európa je strašne fragmentovaná, takže keď sa podľa mňa na Slovensko, ktoré je strašne malé, tak tá lokálna expertíza asi ťažko bude niekde v Zurichu alebo v Mníchove, že by boli schopní akože oni manažovať lepšie tej školy. Na druhej strane, samozrejme, že to viem spraviť aj ako štruktúrovanú transakciu s nejakým presunom ľudí, know-how, kapitálu, viem založiť firmu, ktorá to bude riešiť a môže to posunúť ďalej. Je veľa konštrukcií a určite sa také transakcie robia, ale asi nebudú asi v takom objeme ako, v USA. USA je to dosť bežná transakcia, kde proste sa firma rozhodne, že toto už nejde riešiť a potrebuje pomoc niekoho zvonku, alebo si povie, že toto je príliš veľká záťaž pre nás. Skúsme sa dohodnúť s niekým a ten kapitál použijeme na niečo iné. Jaké experty a analytiky nejčastěji používá zajišťovňa? Z jaké branže? Jsou to například matematici nebo specialisti na klima a tak dále, povídej. No, právníci. Jasné. Ako zaisťovňa je v podstate ako vyzerá úplne ako poisťovňa, iba niektoré funkcie sú môžu byť a nemusia byť trošku odlišné. Čo je ale určite odlišné je to, takže vlastne v podstate áno, máme právnikov, máme aktuárov, máme matematikov, máme všetkých tých ľudí, ktorých by človek čakal, že v tej poisťovni sú. Keď je to zaistenia, ktorá rieši iba ako keby finančný presun a rizika kapitálového typu, tak pravdepodobne nebude mať ľudí, ktorí sa priamo zaoberajú likvidáciou poistných udalostí. Pokiaľ má aj likviduje poistné udalosti, tak má tam aj samozrejme aj likvidátorov. Takže v tom prípade napríklad naša firma je veľmi podobná normálnej poisťovni, pretože my naozaj máme veľa likvidátorov, ale nemáme žiadnych predajcov. Napríklad máme iba ľudí, ktorí skupujú portfólia na trhu, takže to je trochu iné. No a samozrejme, že špeciálna oblasť, ktorá teraz je úplne v popredí všetkých diskusí o budúcnosti poisťovníctva, je klimatická zmena a jej dopad na celý náš priemysel, by som tak mohol povedať. Špeciálne Allianz zamestnáva približne na Allianz RE, ako naša zaisťovacia časť Allianzu, má myslím, že okolo 30 ľudí zamestnaných v analytickom týme a to sú presne tí, ktorí si menoval, tí meteorológovia, hydrológovia, seizmológovia, geografovia, matematici, ktorí nič nerobia iné, len sa pozerajú na to, ako fungujú modely počasia, ako tie modely počasia sa dajú spojiť s tým, s našimi portfóliami, ako narábať s dátami, ako robiť projekcie. A venujú sa aj tomu, ako približne by mohol vyzerať vývoj tej klimatickej zmeny do budúcnosti. Takže áno, máme navyše ako oproti bežnej poisťovni, máme veľký tím relatívne, ktorý sa môže venovať iba tomuto, pretože v našej situácii, keď my poisťujeme iba tie veľké škody, je veľmi dôležité vedieť, koľko si za to treba vypýtať a ktoré škody ešte môžeme poistiť a ktoré už teda poistiť nemôžeme. Vy vlastne spodobne ako poisťovne nabízí, vytváří produkt pro klienta, tak vytváříte, vy takto vytváříte produkty pro poisťovne. Presne tak.
Presne tak. A je to, môže to byť vyslovene šité na mieru, môže to byť štandardný produkt, existujú štandardné zmluvy zaisťovacie na trhu, ktoré vyzerajú ako napríklad v bankách bežné brokerské zmluvy alebo na nakupovanie cenných papierov, tam sa iba vyplní, kto komu dáva čo, odkedy dokedy a je to v podstate štandardná zmluva, ktorá ide tiež cez nejakého brokera. Alebo to môže byť úplne riešenie šité na mieru, kde sa prebere špecifické portfólio, vystrihne sa vonku z nejakého portfólia a to sa potom spravuje. Veľmi dobrý príklad napríklad tohto je naša sesterská firma Allianz Life v Amerike spravila veľký presun portfólia životného poistenia, ktoré malo objem niekoľko miliard dolárov. A v podstate zobrali to portfólio a vystrihli ho vonku, aby si uvoľnili kapitál na novú expanziu, aby mohli akože zlepšiť použitie kapitálu a presunuli to preč. Takže nie je to len o tých prírodných katastrofách a podobných veciach, ale deje sa to aj v životnom poistení, veľa týchto vecí, ako keby to zaistenie sa veľmi spája s neživotným poistením, ale aj v životnom poistení sa toho deje v dnešnej dobe strašne veľa. Hlavne spojenie aj s tým, aké sú nízke výnosy na trhu, ktoré zvyšujú riziko samozrejme pre tie poisťovne. Môžeš vymenovať konkurenci takové nejaké významné jiné veľké zaisťovne? No samozrejme, Allianz Re je taká špecifická firma, pretože my sme súčasť Allianzu, takže ono v skutočnosti ako keby nie sme úplne taká zaistenia, ktorú nájdeš len tak akože na trhu. Ale samozrejme, že sú tam firmy, ktoré sú lídrami toho zaisťovacieho trhu a sú špecializované iba na zaistenie. No, najväčšia firma, myslím, v roku 2020 bol Munich Re. A potom sú tam firmy ako Swiss Re, Hannover Re, takže stále sme v západnej Európe. Potom je tam Berkshire Hathaway, čo je americká firma. A Warren Buffetta. Áno, Warren Buffetta, takisto ako Swiss Re. a potom prípadne ešte... Neviem, či som ale nezabudol nejakú, aby sa niekto nenahneval. A ešte tam samozrejme Veľká Británia má tam Skor, firmu Skor, ktorá je tiež veľkým zaisťovateľom. Ale môže tu byť aj relatívne malé firmy, ktoré sa venujú špecifickým rizikám a na to je dobrý londýnsky trh alebo Lloyd's, kde sa dá zaistiť naozaj veľa špecifických vecí, kde je samozrejme, že potom otázkou je toho, že koľko sa za to zaplatí, ale to sú na specializované inštitúcie. Nehrozí zaisťovňám riziko, že by skrachovali? Ja som slyšel, že prý ten Lloyd's už skrachoval za posledních 30 let niekoľkrát. No každej firme teoreticky, ktorá pracuje s takýmto rizikom, hrozí, že skrachuje. Keby nastali nejaké udalosti, ktoré by boli za predstaviteľnosťou, za tým, čo si vedel predstaviť regulátor, keď nastavoval kapitálovú požiadavku, tak samozrejme, že to nastať môže, ale všetky tie firmy, o ktorých sme sa bavili, aj ostatné sú regulované a majú jasné pravidlá toho, ako majú riadiť rizika. Môžeme sa pozrieť na to, že niektorých rokov boli tie firmy stratové a to není to ani veľké prekvapenie, ale na druhej strane tie zaisťovne majú veľmi dobrý systém riadenia rizik. Hlavne tie veľké firmy. Swiss Re je veľmi aktívna aj v oblasti výskumu. Takisto ako my, oni majú tiež vedecký tím a všetky tie veľké firmy majú vedecké týmy, ktoré sa tomu venujú a sú byť keby krok napred, aby sa im to nestalo. A väčšina tých zmluv sa obnovuje ročne. A ako náhle ja obnovujem tú zmluvu ročne, vždy môžem povedať, že ju neobnovím. Keď to bude moc zle. Samozrejme, že každý sa chce tomu vyhnúť, lebo to nie je to najideálnejšie riešenie na tom trhu. Ale takto to je proste. Po minulom roku, po tých škodách, samozrejme, nie je žiadne tajomstvo, že ten trh šiel hore s cenami zaistenia. A pravdepodobne to bude mať dopad niekedy v budúcnosti, možno aj na ceny poistiek, ak to nedokážu poisťovne absorbovať nejakým iným spôsobom.
Jaké jsou takové, máme posledních několik minut, jaké jsou takové největší výzvy do budoucnosti, co se týká oblasti pojištění? No, tak samozřejmě, že je to klimatická... Klimatické změny, ano. O tom jsme se bavili. To určitě ano. Potom je to, já si osobně myslím, že to je konkurencia firiem, které jako keby nie sú poisťovací subjekty a tlačia sa na ten poisťovací trh, všelijaké tie fintech spoločnosti. Určite je problém toho, ako vyzerajú výnosy dlhopisových investícií v súčasnosti na trhu. To vytvára veľký tlak na cenu tých produktov poisťovacích a je to určite výzva do budúcnosti. Aj keď napríklad tu na Amerike majú poisťovne významnú pozíciu na akciovom trhu, čo je tiež jeden z takých tých rozdielov oproti tradičným európskym poisťovňam a tá expozícia je naozaj výrazná. A otázne je aj to, ako sa poisťovne postavia k digitalizácii a tomu, ako to implementujú do zmeny svojich procesov. Tá digitalizácia sa zastaviť nedá. A dá sa to spraviť dobre a dá sa to spraviť zle, samozrejme, a nejde medzi tým. A je to určite veľká výzva, pretože tu sa už nebavíme o tom, že ideme zmeniť nejaký marketingový materiál, ale musíme zmeniť proces, musíme zmeniť ľudí, musíme ich možno vymeniť, možno ich musíme preškoliť. Otázka je, či ich vieme preškoliť, či ich vieme zmeniť, či dokonca máme ľudí, ktorí chcú robiť pre tie poistené, či je to dostatočne atraktívne. Takže tých výziev je veľa. Ale určite budeme počuť najviac asi o klimatickej zmene. Věřím tomu. Dobře. Je ešte niečo, co by si úplne na závier, máme asi minutu a půl, řekl? Co by si tak doplnil, co si myslíš, že nezaznělo a je dobré říci? Můžeš říci, že není. Myslím, že sme prebrali veľa tém. Samozrejme, že určite sme sa nejakých tém asi nedotkli, ale a môžeme nechať na budúce niekedy. Ďakujem za čas, za príležitosť sa o tom porozprávať. Je naozaj zaujímavé to sledovať takým tým pohľadom stále takého návštevníka v Amerike, ako to tu funguje. Je to, keď sa človek chce naučiť niečo nové, je to fascinujúca krajina. Je tu kopec vecí, ktoré by som v živote neveril, že existujú. A zase kopec vecí, ktoré a sú ako keby trochu nepríjemným prekvapením a kopec vecí, ktoré sú naozaj príjemné. Ty si zmínil, když sme spolu telefonovali v úvodu pred niekoľka dny, že vlastne telemarketing, že pomerne dosť často sa to využíva i podvodom. Jasné. Tým, že to poistky sa ponúkajú všade, tak je tu na najpopulárnejší ském v Kalifornii, že niekto ti zavolá a povie ti, že ti ponúkne predĺženú záruku na vozidlo, alebo poistenie predĺžené záruky. To všetci, čo tu nabývajú, vedia, že to treba okamžite položiť a zablokovať číslo. Ale keď človek príde z Európy, tak normálne to chvíľu počúva, hovorí, wow, to má úplne zmysel. A potom sa ma spýtali, a koľko má vaše auto na jazdené? A hovorí, 80 míl, lebo som ho včera kúpil. Ale 80 tisíc? Nie, 80 mil. Aha. Ale to by sa vám asi zišla ešte nejaká záruka. No, dobre. Ten telemarketing a schémy, to tu na je veľká téma. To je veľmi zlé. Tu na sa snažia vyťahnuť takýmto spôsobom peniaze z veľa ľudí. Ale na druhej strane si potom z toho aj kopec ľudí robí srandu. No. Takže je kopec. Zábavný. Jsou zvyklí se na to dávat pozor. Dobře, děkuji moc. Děkuji, Petr Machaj byl dnešním hostem. Ještě hezký den do Kalifornie. A vám všem, kdo jste sledovali až sem, prosím, sdělite tento webinář, doporučujte ho lidem, o kterých si myslíte, že by je mohlo zajímat. A staňte se členy, pokud ještě nejste, Facebookové skupiny Fórum Zlatá minca v závorce o finančních produktoch. Mějte hezký večer z Bratislavy. Ahojte. Večer. Ahoj.